18.3. na deň recyklácie sme sa rozhodli zajsť na skladku, aby sme sa pozreli na všetky odpady, ktoré mohli teoreticky skončiť ako recyklované, ale skončili tu na skladke. Tomu, aby sa nestávala takáto vec, chceme predchádzať aj programom, iniciatívou, ktorú sme založili spolu s INCIENom, a tým je iniciatíva Miesta preč. Dnes máme deň recyklácie, takže by sme si mohli povedať, že si môžeme, hádam, na ňu aj pripiť. Kde sa nachádzame na ďalšom mieste preč, ktoré je, ako vieme, skládka. Ak sa pozrieme dookola, je tu veľmi veľa možných surovín, ktoré sa vedia premeniť na niečo hodnotné, miesto toho, aby skončili v tomto priestore, na tomto mieste preč, kde to vlastne končí, ale v skutočnosti len začína. Začínajú tu emisie, ktoré tvoria z slovenských emisí napríklad 4% celkových emisí, zároveň emisie zo skládok patria medzi jedných z významných emisí, ktoré podporujú vlastne klimatické zmeny. Klimatické zmeny tvoria klimatickú krízu. Už 3. rokom žijeme v stave, kde sa vlastne bojíme o svoj život, ale si neuvedomujeme, že táto kríza prebieha, či tu bude COVID tu nebude, či tu bude konflikt vojenský alebo iný. Klimatická kríza tu stále je. Môžeme si dať teraz taký kvíz, čo by tu nemalo končiť, alebo aký zmysel má vlastne triedenie a následná recyklácia. Expandovaný polystyrén 20 krát, schopný recyklácie bez straty kvality. Papier 7 krát bez straty kvality alebo so zníženou kvalitou, aby sa vrátil ako druhotná surovina. Drevo, premena na papier, čistú celulózu. Máme tu plasty, ktoré sú napríklad v prípade PET fliaš už v súčasnosti zálohované, to znamená, vôbec by nemali patriť ani do triedeného zberu, ale samostatne do zálohového zberu. Ich možnosť recyklácie je možno okolo 10 krát. Plast ako taký priemerne môže sa pohybovať od 1 až 10 krát. Jednoznačne to hovorí o tom, že 10 krát sme mohli ušetriť primárnu surovinu, či už je to niekde vyrúbať drevo. Drevo je strom a v podstate biomasa, ktorá sama zachytáva CO2, premieňa ho na kyslík, to znamená jeho principiálne využitie nie je pre výrobky alebo produkty, ale jednoznačne na zabránenie vzniku aj CO2. Tak je, myslím, že možné si tu aj predstaviť, čo všetko by sme dokázali zachrániť, ak by sme to vložili ako druhotnú surovinu a nie ako odpad, ktorý nikto nechce a v podstate skončí na mieste preč. Chcete vedieť viac o našej iniciatíve? Chcete vedieť o príbehoch odpadu, ktorý niekde končí, ale možno nekončí a len to začína? Sledujte naše YouTubeové kanály, iniciatívy, Naturpak verejnosti a INCIEN. Budeme sa tešiť.